Pracovali stovky hodín, aby vytvorili čo najlepšie roboty. Tie si dnes merali sily na tzv. Robotickom betli v Košiciach. Takmer 80 strojov pritom zostrojili ruky žiakov základných a stredných škôl. 150 mladých konštruktérov z celého Slovenska dnes v 3 súťažných kategóriách ukázalo, čo dokáže. V jednej z nich museli postaviť robota a splniť zadané úlohy. Tak, aby najprv sledoval čiaru, potom zdvihne loptičku, potom musí tou loptičkou trafiť gól do brány a potom musí prejsť cez také malé bludisko a na konci je ešte tlačenie nákladu. Populárnou je aj súťaž mladých pretekárov. Máme tam viacej prekážok, zákrut, dá sa tu aj opravovať, keď sa niečo pokazí, je tam skokanský mostík, snažíme sa, aby to bolo také pestré. Asi sa nám to darilo, máme tam 50 tímov tento rok. Vyrušujeme? V celku áno. Dá sa napriek tomu šoferovať? Veľmi nie, pretože ten robot má prehnanú citlivosť zatáčania. Tým, že sú tam iba 2 motory, dokáže ísť dopredu, ale do strán má problém bočiť. Tak my zás pôjdeme. Ďakujem. Desiatky konštruktérov v rámci poslednej kategórie vytvárali čo najkreatívnejšieho robota. Prišli sme za viacerými modelmi a táto naša triedička je jedna z nich. Dokáže rozdeliť vlastne kocky alebo baterky doslovne hocičo podľa veľkosti. Máme takýto slnečník, ktorý keď vlastne svieti slnko, tak sa vlastne sám otvorí a keď už vlastne zajde slnko, tak sa vie takisto aj sám zatvoriť. Mladí technici museli svoje výtvory odprezentovať aj pred porotou. Mali sme tu od výborného nalievača nápojov, automatického smeťarského auta až po CNCčko a všetky modely boli zatiaľ veľmi kvalitné a budeme mať veľmi ťažký čas pri rozhodovaní. Z Košíc, Jozef Demeter, televízia Markíza.